Je tu ďalší diel série Dánsky s Yetim. Som v kapitole Základ 1. Prvá lekcia. Muž. Me. Vyzerá to tak, že v dánštine sa niektoré hlásky píšu, ale nečítajú. Aké sú presné pravidlá, neviem. Dánštinu sa učím. Dievča. Pí. To mi pripomína anglické slovo prasa. Impí. Nejaké dievča. Neurčitý člen vyzerá rovnako ako vo francúzštine v. Takže dievča, nejaké dievča. Žena. Queen. To mi zas pripomína kráľovnu, queen. Chlapec. Tak. Opäť úplne iná výslovnosť, ako to vyzerá. Ime, ime. Nejaký muž. Je. Nejaký muž. Muž je muž. Je to tak. Dvenky. Ty. Du, ako v nemčine. Ty si nejaké dievča. Ja jem kvin. No to R znamená aj si, aj som. A som je to také celkom jednoduché. Ja som nejaká žena. Ja jem men. Ja som. Ja. Muž. In. Me. Ty si chlapec. Du. Du. Si. Er. Nejaký. In. Chlapec. Drei. To mi pripomína ako drei, tri v nemčine. Som žena. Je. Ja. Ja sa to dokonca číta. Som. Er. In. Kvinne. Perfektne.